Dobrý deň, prajem. Rada by som vám predstavila doktora Jaroslava Merca, ktorý je členom Slovenskej astronomickej spoločnosti pri Slovenskej akadémii vied. A v tomto videu nám porozpráva niečo o skúsenostiach s občianskou vedou na Slovensku a o ich projekte Globe at Night, ktorý sa venuje svetelnému znečisteniu. Nech sa páči. Ďakujem. Tak ja by som teda si dovolil predstaviť projekt Globe at Night, ktorý má taký podtitulok Pomôž vedcom zmapovať svetelné znečistenie. Je to v podstate projekt, ktorý je medzinárodný, to znamená Slovensko je len jedným z tých účastníkov tohoto projektu. Zapájajú sa do neho ľudia zo 180 krajín z celého sveta. A v podstate títo ľudia sú spojení v takej vedeckej kampani, ktorá je zameraná na problematiku ochrany životného prostredia pred problémom tzv. Svetelného znečistenia. No a v rámci tohoto projektu občania merajú svetelné znečistenie v rôznych lokalitách. A od roku 2006, odkedy tento projekt funguje, sa zozbieralo viac ako 200 000 meraní od občanov z celého sveta. Na Slovensku tento projekt funguje pod záštitou sekcie ochrany pred svetelným znečistením, ktorá pôsobí pod Slovenskou astronomickou spoločnosťou pri Slovenskej akadémii vied a Slovenským zväzom astronómov. A v podstate za tých 10 rokov sa aj na Slovensku podarilo zozbierať niekoľko stoviek meraní svetelného znečistenia z lokalít rozmiestnených teda po celom Slovensku. No a tým hlavným cieľom projektu, ako som už spomenul, je meranie svetelného znečistenia, tým teda vedeckým cieľom toho projektu. A vzhľadom na to, že sa tie pozorovania zbierajú opakovane v priebehu rokov, tak aj meranie, alebo teda sledovanie jeho vývoja v priebehu času. No ale takým tým druhým a povedal by som nemenej dôležitým cieľom toho projektu je zvýšenie povedomia verejnosti a edukácia verejnosti o dôsledkoch nadmerného nočného svietenia. Totižto svetelné znečistenie je jeden z veľmi vážnych problémov modernej civilizácie, ktorý sa v tých posledných rokoch výrazne zhoršuje. Nesprávnym svietením sa totiž pripravujeme o tmu, ktorá je potrebná nielen pre ľudí, ale aj pre celú nočnú prírodu. A dalo by sa povedať, že tá nočná tma je rovnako potrebná v noci, tak ako počas dňa je pre fungovanie ekosystémov potrebné svetlo. V prvom rade tá tma, táto svetelné znečistenie a nedostatok tmy ohrozuje zdravý a pokojný spánok, ktorý je pre ľudí jednoducho veľmi potrebný. Narušuje prirodzené biologické rytmy, zvyšuje riziko rakoviny, kardiovaskulárnych ochorení, obezity aj psychogénnych ochorení. Len taký veľmi rýchly výčet toho pre človeka. Takisto ale nevhodné osvetlenie narušuje nočnú prírodu, ohrozuje nočné živočíchy a aj rastliny. Medzi ohrozené druhy patrí napríklad hmyz, vtáky, netopiere, mnohé ďalšie cicavce. No a ukazuje sa, že tá rastúca úroveň svetelného znečistenia výrazne znižuje biodiverzitu prírody. To zbytočné svietenie do nepotrebných smerov je plytvanie elektrinou, za ktorú v podstate úplne zbytočne platíme. Tá vysoká spotreba elektriny potom kladie nároky na jej výrobu, čo prispieva k zvyšovaniu podielu skleníkových plynov v atmosfére a teda nepriamo ku globálnemu oteplovaniu. No a v neposlednom rade ten zvyšujúci jas nočnej oblohy spôsobuje, že sa na presvetlenej oblohe strácajú hviezdy a to hviezdne nebo je súčasťou nášho prírodného dedičstva. No a samozrejme, to svetelné znečistenie výrazne ovplyvňuje prácu astronómov, ktorí sa venujú výskumu vesmíru. No a v rámci projektu Globe at Night sa na tieto negatívne dôsledky svetelného znečistenia snažíme upozorniť počas toho, ako účastníci zbierajú reálne vedecké dáta. A to v podstate pri zodpovedaní takej veľmi jednoduchej otázky. Aké vážne je svetelné znečistenie v mieste, v ktorom žijem, v ktorom mám chatu, v ktorom som na dovolenke a podobne. No a celý ten projekt prebieha potom v štyroch jednoduchých krokoch, ktoré si účastník môže dopredu pripraviť, potom zozbiera tie dáta a odošle ich. V tom prvom kroku si účastník zvolí v podstate čas toho pozorovania, kedy sa do toho projektu zapojí. V priebehu roka je zvolených 12 termínov, každý má 10 dní, ktoré sú vybrané tak, aby tie pozorovania, keďže sú to nočné pozorovania alebo pozorovanie nočnej oblohy, nerušil mesiac, pretože ten samozrejme zvyšuje to množstvo toho svetla, ale to je to také prirodzené svetlo, my sa zameriavame na to umelé svetlo. Čiže tie termíny sú zvolené tak, aby ten mesiac to pozorovanie nerušil. Takže každý si môže zvoliť
ten termín, ktorý mu je pohodlný v priebehu toho roka. Pre každý ten dátum alebo toto rozmedzie tých 10 dní je vybrané jedno alebo dve súhvezdia na nočnej oblohe, ktoré sú v tom čase dobre pozorovateľné a ktoré sa na oblohe pomerne jednoducho hľadajú a zároveň obsahujú dostatok hviezd rôznych jasností. To je dôležité, pretože čím je teda obloha tmavšia, tým viac hviezd je možné vidieť, pretože vidíme aj tie slabšie hviezdy. No a takýmto spôsobom nám potom to pozorovanie dá informáciu o tom množstve svetelného znečistenia v tej danej oblasti, pretože čím je to svetelné znečistenie zase väčšie, tak tým menej tých hviezd budeme pozorovať. No a potom už, potom, čo sa vlastne účastník pripraví takýmto spôsobom na to pozorovanie, ide sa reálne zapojiť do toho projektu, ide pozorovať. Dôležité je, aby to bolo teda minimálne hodinu po západe slnka, keď už je dostatočná tma. A pred pozorovaním je nutné nechať oči aspoň 10 minút privyknúť na tú tmu. Tá adaptácia je dôležitá, pretože keď vyjdem zo svetlenej miestnosti, tak vidím oveľa menej hviezd ako po tom krátkom 10-minútovom čase. No a samotné pozorovanie je potom už veľmi jednoduché. Tá skutočná obloha, teda nájde sa to vybrané súhvezdie na oblohe a tá oblasť sa porovná s pripravenými mapkami, ktoré sú pripravené tak, že simulujú rôznu úroveň svetelného znečistenia. To znamená, účastník potom vyberie tú mapku, ktorá najviac zodpovedá tej reálnej situácii. No a tie mapky sú v dispozícii buď na vytlačenie, čiže si ich účastník môže zobrať so sebou, alebo je to možné robiť priamo cez smartfón, cez ktorý sa potom to pozorovanie dá aj priamo z miesta pozorovania odoslať. No a to je teda ten posledný dôležitý bod celého projektu, a to je to samotné odoslanie toho pozorovania do medzinárodnej databázy. A to sa dá urobiť dvoma spôsobmi, buď teda priamo z miesta, zo smartfónu, z pripravenej aplikácie, ktorá sa prepne do nočného režimu, aby sa teda nenarušila tá adaptácia toho pozorovateľa. No a tie údaje o tej miere svetelného znečistenia z miesta sa potom doplnia ešte tým miestom pozorovania, aby to bolo teda možné identifikovať, odkiaľ sa pozorovalo a kedy sa pozorovalo. Alebo potom veľmi podobným spôsobom sa tieto údaje dajú odoslať, aj keď sa ten účastník teda vráti naspäť domov a odošle ich teda cez webový formulár prostredníctvom počítača. No a tieto údaje, ktoré sa vlastne do tej databázy odošlú, sú k dispozícii okamžite v podstate celej tej komunite, aj vedeckej, aj tej laickej. To znamená, každý si môže porovnať to svoje pozorovanie s ďalšími pozorovaniami z celého sveta. Môže zistiť, či tá jeho vybraná lokalita, z ktorej pozoroval, je tmavšia ako tie iné v okolí, alebo tá miera svetelného znečistenia je tam vyššia. Prípadne môže využiť tieto údaje na to, aby našiel miesta v okolí, ktoré majú tmavú oblohu, keď sa chce venovať napríklad pozorovaniu nočnej oblohy a krás teda nočnej oblohy. No a zároveň teda nie je nutné, alebo nie, dá sa teda odoslať tých pozorovaní viac ako len jedno, napríklad v priebehu teda každého mesiaca z rôznych lokalít a takto teda pomôcť zmapovať trebárs okolie toho svojho bydliska, nielen tú konkrétnu jednu lokalitu. No a z tých výsledkov, ktoré sa získali aj v rámci tohto projektu, ktoré vedci vlastne analyzujú spolu s meraniami z obežnej dráhy, z monitorovania satelitov, sa ukazuje, že 99% populácie Európy a Spojených štátov amerických žije v oblastiach, ktoré sú vážne ovplyvnené svetelným znečistením. Z celkovej populácie sveta sú to až 2/3, čo je skutočne veľmi veľa. A z meraní Global Night, ktoré sa zbierali za posledných 15 rokov, sa ukázalo, že 4 z 5 meraní, čiže 4/5 meraní, boli získané z takých oblastí, kde na oblohe nie je viditeľná mliečna dráha, čo je naozaj taký znak tej prirodzenej nočnej oblohy. A v dnešnej dobe už sú miesta, kde naozaj tá mliečna dráha nie je pozorovateľná a sú ľudia, ktorí mliečnu dráhu na vlastné oči v živote nevideli. Na Slovensku už prakticky nikde nie je možné nájsť oblasti s prirodzenou nočnou tmou. Na tejto mape by mali byť také tie prirodzené oblasti čierne alebo šedé. Pomerne tmavú oblohu však nájdeme na severovýchode našej republiky v oblasti parku tmavej oblohy Poloniny, čo je v podstate rezervácia tmy, ktorá bola založená v roku 2010 práve za účelom ochrany toho súčasného stavu tmy v tejto oblasti a zároveň edukácie verejnosti v oblasti svetelného znečistenia.
Hlavne v tých oblastiach tých väčších, ale aj menších miest, tá už tá prirodzená nočná tma prakticky neexistuje, čo, ako sme už povedali, má veľký dopad nielen na fungovanie nočného ekosystému zvierat a rastlín, ale aj na zdravie nás ľudí. No a v podstate takou tou myšlienkou toho projektu Globe at Night, okrem toho, že si zozbierame informácie o tom svetelnom znečistení, je naozaj edukovať ľudí o tom, že tento problém existuje a ukázať aj to, že tento problém je v podstate veľmi jednoducho riešiteľný. To riešenie toho problému je jednoduchšie ako riešenie mnohých iných environmentálnych problémov v tom, že v podstate na to, aby sme ho odstránili, stačí iba svietiť na miesta, kde je to potrebné, to znamená na chodník, na cestu, ale nie nad horizont do neba. Čiže my používame také heslo Svieťme si na cestu, nie na hviezdy. A dôležité je teda povedať, že vôbec nejde o to, aby sme zhasli, ale ide o to, aby sme svietili účelnejšie, to znamená svietili naozaj iba tam, kde je to potrebné. Čiže tým by som asi ukončil tento krátky prehľad. Tých viac informácií o celom projekte máme v slovenskom jazyku prehľadne k dispozícii na webovej stránke toho projektu, čiže Globe at Night, svetelné znečistenie SK. Pán Merc, ďakujem veľmi pekne za zaujímavú prednášku o svetelnom znečistení. A teda by som položila možno pár otázok, na ktoré, ak budete vedieť, zodpoviete, ktoré by nás zaujímali. Vy ste spomínali, že ten projekt je od roku 2006, ale vlastne komu napadlo, alebo kde vznikol nápad, myšlienka prezentovať a tento projekt aj na Slovensku a zapojiť slovenských občanov? My sme zhruba asi pred 15 rokmi založili sekciu ochrany pred svetelným znečistením v rámci Slovenskej astronomickej spoločnosti, pretože tento problém je problém týkajúci sa aj Slovenskej republiky. Tak ako vlastne som ukázal, aj na Slovensku máme svetelné znečistenie v podstate dosť vysokej miere. A áno, asi keď sa porovnáme s oblastiami ako Los Angeles alebo tieto metropolit v USA, tak nie je to až také zlé, ale je to vážne. A z toho dôvodu teda my sme sa začali zaoberať v rámci Slovenskej astronomickej spoločnosti, to znamená spoločnosti astronómov, ktorým to vadí pri práci. Sme sa začali zaoberať touto problematikou. No a v tom čase teda informovanosť o tomto probléme na Slovensku bola veľmi malá. Malo kto počul vôbec pojem svetelné znečistenie a ono je dôležité to, aby ľudia vlastne vedeli o tomto probléme, pretože potom môžu urobiť niečo vo svojom takomto bežnom živote, keď si budú inštalovať osvetlenie napríklad na vlastnej záhrade, aby ho smerovali správne, aby neprispievali k problematike svetelného znečistenia. No a práve projekt Globe at Night, ktorý už v tom čase pár rokov bežal v niekoľkých krajinách, ono teda postupne sa to rozšírilo zo Spojených štátov do niekoľkých krajín, niekoľkých desiatok krajín, tak my sme sa teda tejto iniciatíve pridali. A to hlavne z toho dôvodu, že ten projekt bol samozrejme slovenským občanom k dispozícii, mohli sa do neho zapojiť aj bez našej iniciatívy, ale tie materiály, ktoré boli k dispozícii, boli k dispozícii v angličtine. A nám sa teda ukázalo, že je dôležité, aby pre to čo najširšie zapojenie a najlepšie pochopenie tej problematiky je dobré, keď tie materiály sú k dispozícii v slovenskom jazyku pre čo najširšiu verejnosť. Ďakujem veľmi pekne. A v podstate, aké prostriedky používate na propagáciu, aby ste získali účastníkov? Alebo sa účastníci, ako ste hovorili, aj sami vedia dostať k týmto informáciám? Určite tá jedna cesta je, že teda účastníci si nájdu tie informácie sami, napríklad sa dozvedia z médií, pretože na začiatku projektu stále, na začiatku toho roka dávame tlačovú správu aj do médií o tom, že teda ten projekt beží a akým spôsobom sa je možné do neho zapojiť. Čiže jedna cesta je, že nakoniec si teda ten účastník nájde niekde tú informáciu, že taký projekt beží, nájde si všetky informácie vlastne na webovej stránke, no a potom všetky tie návody sú k dispozícii v slovenskom jazyku, takže môže sa zapojiť aj takýmto spôsobom. Veľmi dobrý zdroj účastníkov, dalo by sa povedať, sú v tomto prípade napríklad bezdárne astronomické krúžky, pretože naozaj svetelné znečistenie je problematika, ktorá sa veľmi výrazne dotýka či už profesionálnych, ale aj amatérskych astronómov. To znamená, astronómov majú záujem o túto problematiku a v spolupráci s väzdárňami sa snažíme dostať túto informáciu aj k
návštevníkom Vezdárni a účastníkom astronomických krúžkov, ktorí sa potom zapájajú do tohto projektu. No a v dnešnej dobe teda fungujeme aj na sociálnych sieťach, tie informácie sa tak dostanú k tej širšej verejnosti. No a celkom dobrý spôsob, ako dostať takýto edukatívny projekt k verejnosti aj prostredníctvom škôl. My sme spolupracovali aj s ministerstvom školstva, ktoré potom tú informáciu rozoslalo na školy a zapájali sa teda žiaci tých škôl prostredníctvom teda nejakých hodín so svojimi učiteľmi a podobne. Ďakujem. A rovnako veľmi dôležité je zber tých dát, to znamená tých pozorovaní, čo využívajú, aké prostriedky dobrovoľníci. Aplikácia? Áno, dá sa to teda robiť cez smartfón, to znamená, je k dispozícii aplikácia v slovenskom jazyku, kde teda každý, kto sa chce zapojiť, si tú aplikáciu vie na smartfóne zobraziť a priamo z miesta toho pozorovania odosielať tie informácie. Tým, že je to nočné pozorovanie, treba sa vlastne privyknúť tie oči na tmu, tak tá aplikácia sa dá prepnúť do nočného režimu, ktoré nenarušuje tú adaptáciu. No a priamo zo smartfónu môžu teda zvoliť ten čas pozorovania, a v prípade teda, keď je to zo smartfónu, tak sa to vyplní dokonca aj automaticky. Čas pozorovania, miesto pozorovania a potom vyberú tú mapku z tých predpripravených, ktorá najlepšie zodpovedá tomu skutočnému stavu. Alebo tá druhá možnosť je, že si do terénu pri pozorovaní účastník zoberie predvytlačenú mapku, kde teda má všetky tie možnosti. Pri pozorovaní si vyznačí, ktorá tá mapka sa najviac podobala tej skutočnosti a potom celé to pozorovanie odošle doma prostredníctvom počítača, kde zase vyplní tie údaje o čase pozorovania, mieste pozorovania, pretože to je dôležitá informácia pre to vyhodnotenie toho pozorovania. No a potom samozrejme o tej miere svetelného znečistenia. Čiže v podstate tie spôsoby sú prakticky dva základné. Čiže údaje od dobrovoľníkov sa zozbierajú, odošlo do tej databázy a vy potom ako ďalej s týmito dátami narábate? Publikujete aj nejaké vedecké články? Celá tá dátová sada je v podstate k dispozícii aj verejnosti, aj tým vedeckým komunitám. To znamená, využívajú ju v podstate z hľadiska toho vedeckého využitia dát sa ten dataset využíva jednak na sledovanie tej miery svetelného znečistenia v rôznych oblastiach a vývoja v čase. No a zároveň na kalibráciu napríklad tých satelitných meraní. To je pomerne dôležité, pretože keď sa meria svetelné znečistenie z obežnej dráhy, je tam v podstate ten malý problém, že to, čo vieme zosnímať, je množstvo svetla, ktoré svieti priamo nad horizont. Čiže priamo do neba. To sa zosníma z obežnej dráhy. Ale v skutočnosti to svetelné znečistenie funguje trošku komplexnejšie, a to z toho dôvodu, že v atmosfére sa to svetlo rozptyluje. To znamená, časť toho svetla sa vracia a aj v oblastiach, kde nie je žiaden zdroj svetelného znečistenia, to znamená, idem niekde za mesto, kde nesvieti nič priamo do oblohy, tak aj v tých oblastiach to svetelné znečistenie je pomerne výrazné, pretože z nedalekého mesta sa to svetlo rozptyluje aj do tejto oblasti. No a práve na tú kalibráciu toho, čo vidím z obežnej dráhy, voči tej skutočnosti, sa dajú využiť takéto pozorovania vlastne zo Zeme. Nie len v rámci projektu Globe at Night, ale robia sa aj pozorovania špeciálnymi prístrojmi, ale vzhľadom na to, že takých pozorovaní špeciálnymi prístrojmi nikdy nie je možné ich urobiť v rádovo v 100 tisícoch, tak takýto bohatý dataset je veľmi cenný aj na takúto analýzu. No a ako som teda spomenul, celý ten dataset je voľne prístupný aj verejnosti, to znamená, každý si ho môže stiahnuť, pozrieť sa na to, aké teda množstvo svetelného znečistenia v ktorej časti našej republiky alebo v ktorej časti sveta sa nachádza a ďalej analyzovať vlastne všetko, čo sa zozbiera v takej forme, ako sa to zozbiera, je k dispozícii aj verejnosti. A tieto informácie a dáta, ktoré sú zozbierané, majú aj praktický efekt? Čiže premieta sa to do praxe? No, tu je to problematickejšie z toho hľadiska,
že v podstate u nás neexistuje zákon o svetelnom znečistení, čiže to svetelné znečistenie prakticky nie je regulované takýmto spôsobom, ale sú oblasti, kde teda napríklad jeden z takých tých, dalo by sa povedať, praktických dopadov aj projektu Global Night je to, že sa vyberú oblasti, ktoré sú málo zasiahnuté svetelným znečistením. No a v takýchto oblastiach sa potom zriadzujú tzv. Parky tmavé oblohy. Je to niečo, čo nemá zákonné ukotvenie, to znamená, nie je to oblasť, ktorá by mala nejakú oporu v zákone a na základe toho vyhlásenia by potom sa tam regulovalo nejakým spôsobom svietenie do neba. Ale napríklad v našom prípade to bolo postavené na základe memoranda, v prípade parku tmavej oblohy Poloniny napríklad, memoranda zasiahnutých obcí, Národného parku, astronomických organizácií, ktoré sa dohodli, že je tam teda tak kvalitná tma, že je zahodno ju chrániť a v rámci svojich aktivít robia všetko preto, aby sa tam nesvietilo nejakým spôsobom zbytočne, aby sa tie oblasti chránili. To znamená, takýmto pozorovaním a získavaním informácií o množstve svetelného znečistenia v rôznych oblastiach je možné vytipovať napríklad práve také oblasti, kde tá tma je ešte dostatočne kvalitná na to, aby ju bolo zahodno vlastne nejakým takýmto spôsobom chrániť. Ďakujem za vyčerpávajúce odpovede. A na záver by som sa ešte spýtala, čo je kľúčom k úspechu? Čo by ste poradili vedcom na Slovensku, ak by sa chceli zapojiť do takéhoto projektu a pustiť do niečoho podobného? Nemusí to byť len v oblasti astronomické, ale celkovo vedné. Ja si myslím, že u nás sa ukázalo, že ten základný kľúč k tomu úspechu bol to, že tie informácie boli dostupné v slovenskom jazyku, ako som už spomínal, pretože pokiaľ chceme osloviť napríklad aj nižšie vekové kategórie, ktoré trebárs nie sú tak zbehlé v anglickom jazyku, aby si všetky tie informácie prečítali, ten manuál k tomu a tak ďalej, tak je dôležité, aby tie informácie boli vlastne v tom našom jazyku. To je podľa mňa ten jeden dôležitý bod. A druhý bod, a to je teda hlavne voči vedcom, sám teda pracujem vo vedeckej oblasti, to znamená, viem, aké to je. Je dôležité rozprávať jazykom jednoduchým. Mnoho vedcov sa stále snaží tak nejak seba prezentovať a ukázať, že v tej oblasti veľa vie, ale pokiaľ v jednej vete, ktorá má 6 slov, použijeme 4 cudzie, tak je veľmi ťažké potom takúto informáciu predať tej laickej verejnosti. Čiže ten základ je snažiť sa tú informáciu dostatočne komplexnú a v takej miere obsahu, aké potrebujeme predať verejnosti takým jazykom, aby jej dostatočne rozumela. My napríklad sme v minulom roku kompletne zmenili webovú stránku tohoto projektu, pretože sa nám ukázalo, že dovtedy teda sme mali takúto klasickú webovú stránku s množstvom podstránok a s veľkým množstvom textu a dovysvetľovaní a tak ďalej. My sme prešli na veľmi jednoduchú formu, celá stránka je vlastne jedna, celá tá webová stránka je jedna stránka, ktorá sa len roluje za radom informácie jednoduchým jazykom. Prešli sme na taký modernejší marketing typu tykania, to znamená, snažíme sa komunikovať priamo s tým uchádzačom, nesnažíme sa hrať na niečo, v podstate, čo nie je dostupné verejnosti, to znamená, tá komunikácia s tým účastníkom je na takej priateľskej úrovni a to si myslím, že v dnešnej dobe je veľmi dôležité. Čiže ten náš jazyk, čiže slovenský jazyk, ale zároveň zrozumiteľný jazyk aj pre verejnosť. Ďakujem doktorovi Jaroslavovi Mercovi za rozhovor. Ďakujem pekne.